Ale čo mi bolej? Ja nechcem slavná. Zabila mi sa. Števa, ty skôr podaj, ak to tak sa zastaví. Ale nečekaj ešte, nezaradaj. Ešte nie je. Či cigáne paci, jak teda Števa stopuje motore. Cigáne jeden motor, jak na rokom. Vidíš, čo je, áno. Ide bici. Stopiť. Ignoruje ma. Netreba do vás nakopať. Ujo, Netreba do nás zakopať. netreba do nás nakopať dneška. Pane, uzadu jo. Ja založím jutro. No skoč, teraz skoč, Števa. Niko, čaká z kamery však. Čekaj, my tebe pokamerujeme. Nečeme. Netreba do teba nakopať. Ja veskaj. Potom sos. Teraz veľa cigány padne. Ujo, môžeme aj vás pokamerovať. Televízia Markíza, vládza. Áno, to je do televízie Markízy. Hej, že by si zvolil sum, ty čo? Nie, nezhorí. Kde ste sa vybrali, Ujo? Ja? Ale si nepýtaj. Zajdete. Môžem ísť s vami? Jednoznačne. A kde idete? Jednoznačne moje slovo. To uvidíš. A to ďaleko? Ja znam. A môžem ísť s vami? No, počkaj. Ujo, môžem ísť s vami? Čo? Ale veď kde idete? Ja, že to volá presne. No ale... Presne, presne. Presne, nerozpovedá, ako to by to uvidíš. Aha, a idete domov akože? A tamto. A ešte aj to. Dobre, zajdem, ale ako? Zajdem s ním. Ahoj. Čau. To čo je nevidno, Niko? Števa! Števa! Chytaj pipi. No, poďme aj chytať cigarky. Števa! Chytaj pipi. Kde je, jak nevíci? Ja ju stracila. Nerozboj. Števa! Už mám vypnúť. Hej, žitý, volá to do piva. Stop.